Čauko, zdar ľudia, som Dominátorko a vítajte pri Let's Play na Zooticon 2 a dneska tu je s nami aj Pyro Coffee. Pozdrav sa. Čaute. A ďalej? Nič. Že vás vítam u tohto videa. No, pekné. A dneska to bude taký trošku zaujímavý Let's Play. Taký špeciálny trochu. Takže my dneska urobíme výbeh. Je to o chvíľu. Ty urobíš výbeh. Tak ja, ty si robíš cez svoj, kašle na to. Skús spraviť hento, to common biffle. To je tuším, že paučičko. Čo ja viem. No uvidíme. Preňho výbeh. Ešte pozriem toho jazveca, že či funguje. No inak toho ja mám inštávačku, tuším, že tak si ho asi stiahnem, až bude fungovať. Okay. Ale ten je neviditeľný, takže to asi nie. Takže nestiahujem. Aký je podľa teba ten hack na rastliny? Mne sa inak páči, môžeš tam mať viac rastlín akože vy v sebe. Hej, aj mne. To je inak dobré. Ja tam dám asi toho bobra. Predsa len som si tam stiahol tie žaburienky. A kedy už budeš mať tie videá z tej série normálnej? Neviem. S dodatkami. Uvidí sa. Ja stávam tie pávy. Pávy? To robím niekedy aj najradšej. Tam robím také dobré výbehy pre nich. Však tam máš veľa možností, tak čo? Hej. A ešte natočíš to Sims dneska? No, uvidí sa. A to Sims 2 si mi dal stiahovať? Dal. To sa neboj. Zajtra sa inak teším na informatiku. Ťa budem biť, neboj sa. Čo? Že sa neboj, budem ťa byť. A ty tam máš také phone time bambus? Počkaj, myslíš ten veľký, či čo to je? Taký maličký. Ale ja mám aj taký stiahnutý, taký obrý úplne. Pekné. Ja si dám asi novú zlo. No nevieš akú? Ty si dal akú do tohto let's playu? Tu Alpine. Tu čo natáčam. Stále. Jaj, to bude taký špeciálny diel, nie? To bude špeciálny. On si stiahol nejak... Minule sa mi to zle uložilo, som tu postavil aj tie domestikované témačky. No inak a... Držím ti inak palce v natáčaní. Tomu verá aj tebe. Idem si asi tiež postaviť tú Alpinzu, lebo som si ju teraz dal tú moju uloženú, na ktorej nemám nič. Veľa zdravia, šťastia prajem. Inak aj ty máš pár takých downloadov, že ti to tam položíš a celá hra ti sekne a vypne sa. Tiež. Ja musím podať, kedy dokonca resetnúť aj komp. Skúsim tie žaburienky. A to je tiež neviditeľné, takže môžem na to rovno pekne, vieš čo. Čo to je neviditeľné? Hej, aj tie žaburienky. To, čo tam Ja som tu mal nejaké prehistoric stromy a to bola tiež radná blbosť. Mne sa páči ten vianočný. Ja mám zamilovaných plameniakov a normálne také srdiečkové ako keby cesty. To mám v jednom let's play úplne také nádherné. To sa mi dosť páči. Povedz, koľko mám dať bobrov. Koľko samíc, koľko samcov. 2-3, to je asi najlepšie množstvo. No toto som robil asi trošku menší výbeh, skúsim dať po 2 samcov a 2 samice, uvidím. A ja dneska možno vydám video podľa toho času, ako sa mi bude chcieť. No a už som našiel jeden download, resetol sa mi komp. Ja ho musím teraz vypnúť. Ešte ten Skype mám na mobile.
A natočíme ešte dneska druhý let's play? Takto? Hej, dáme aj druhý. Ale Ale ja nenávidím tých ošetrovateľov, tí sa vôbec o nič a nestarajú. keď im dáš priradiť, o čo sa majú starať. Hm. Vy sa nechcete hovna umývať. To mi leze dosť na nervy. Ty kokso, Čo? už to tu stihli všetko požrať. No iba tie vetvičky, či čo to je, A konári. kto to stihol? To je bobry. Čo? Sekundu som sa nedíval, už to tam není. To máš tých klasických či stiahnutých nejakých? Klasických mám. Dokeľu. Už sa teším, ako tu budú budovať tie blbosti, až vieš, keď tam dáš tie drevka. Jaj, to inak je dobre. Len im to daj bližšie pri vodu, lebo im to potom bude dlho trvať. Dal som to bližšie pri vodu. Čo sa deje? Čo? Ajajaj. Nič, Nada. všetko v pohode. Správ nejaký úplne obrý mega výbeh z safari. Čo chceš, pre žirafy a pre zebry, nech to spojím? Aj slony a hen, tak to chcem aj ja spraviť v mojom let's play. Aha. Nakoniec série. Tak skús to ty teraz, že či by si to stihol behom niekoľkých minút, behom 20 alebo koľkých. Tak tento diel môže tak. Tebe by nevadilo, keby tento diel trvá 20 minút? Ne vôbec. Akurát, No, že tak- teraz to tu musím vyrovnať, ako oni. Aha, tak správ to safari, to je podľa mňa dobrý nápad. Ja si dám to zlatý konol, keď sa mi vyplo. Koľko medveďov sa tu rodí, ty kokos, to je neskutočné. No inak, a oni sú tie malé, oni sú úplne pekné tie malé medvede. Tomu ver. Dobre sú nagrafikované, mne sa to inak dosť dobre páči. Ja si najviac pozerám toto. Až vieš, keď tam dávaš tie schránky na dary pre zvieratá, že kto má najviac. Inak máme 10 minút. Už? Cez 10? Aha, ale na Skype hovore. Aha, Video neviem koľko má. to ani ja. Nechce sa mi pozerať. Ten Valentín Pack ti dám až chceš, až ho nenájdeš na internete, hej? Nenašiel som ho zatiaľ. Mal by si tam mať, až je to ten pravý, mal by si tam mať hento valentínskeho plameniaka a asi 4 nové chodníky. Také srdiečkové, takú. Mne sa najviac páči ten skrab, ten plot. No ten je pekný, ten sa ti vedia dával ako dovnú. Ach jaj. No, bude to tu trošku kopcovité, ale však budú si musieť na to zvyknúť. Však safari aj je kockovité. Neviem, že kedy si ho ty videl naposledy nejaký safari beh, ale to býva aj také hrbovaté a hentak. A niekde tam vzadu sprav normálne troška bažiny a daj tam hrochy, takú hrošiu zatoku, to by vyzeralo dosť pekne. Kde? Len zase, toto bude asi aj 20, Mám tu aj 30 hrochy inak? minútové. Tri Toto bude aj roky tu 30 mám. minútové. Ježiš, všetko, ten výbeh je celý zasratý. Toto bude inak aj 20 minút, aj 30 minútové video. Ale však aspoň budeme mať dlhé, ako má aj Dodo. Dotko. Dotko? Kotko. Koľko má podľa teba to Sims už? Čo dosím? Netuším. Uh, Napíšem cez Face. No dobré, ja rýchlo idem o ten výbeh robiť safari. aby to nemalo 30 minút, ne? Tomu ver. A ešte ten druhý let's play, dobre? Mám dať ten substrát, či to korito, či čo to je. Aký subscribe, či čo? Substrát. Však to tie štvorčeky, čo tam dávaš, a nie, ja tam dám to korito, nebudem tam dávať ani toho vadiny. Správ tam tú lagúnu hrošiu. A bude to takto, no. Som videl nejaký dovnlov, a inak ten Habada Ibizon by sa tam nedal dať. Ktorý? Ten Habada Ibiz, ten Savanový. Neviem. Do pekla. To si robíš srandu, mne nejak blbne zoltíkom. A už mi ide.
Jej. Som chcel dneska natočiť let's play, ale natočím ho až potom, po tých tvojich 2 videách, lebo dneska som ho natáčal a rozdelil sa mi na 4 časti. Tak. Čo už vstávaš? Hej, už tam A ja idem dať si- zebry. A do koľkej si na kompe? Neviem, 3, 4, 5. Raz, 2, 3, 4, 5. Raz, 2, 3. Dajte pokoj. Takže vraj na sa chystá natáčať so Zootikon, ale tomu moc neverím. Prosím ťa. Ten si toho vymýšľal, že to už mu aj neverím. Tomu sa nič nedá vrieť. No veď, jak s tou úlohou. A nemali sme dneska nič tou úlohu? Neviem, pozri si. Máš dávať Lebo- pozor, nemáš báliť hintu. Ty si Neviem, ako robil z volá. niečoho? Čo? Ty si robil z niečoho úlohu? Nie, nerobil. My sa tu dobre rozprávame počas videa o úlohe. To ver, ešte začneme aj spolužiakov hovárať. A inak ty budeš aj stavať nejaké veľké mačkovité šelmy, lebo ty si stavil len toho čierneho leoparda. Že by si postavil aj toho pantera. No uvidím, možno by som dal jaguára. Nainštaluj si to please dodatky, na čo som ich platil. Vo videu sa nič nespomína, vieš o tom. No a čo? Nainštaluj si? Nie, nainštalujem. Čo? Kúk sa ja už na tie upozornenia kašlem, lebo tu nestihnem robiť ani jeden. Aj ťa inak nejak slabšie počuť. Neviem, asi som si stišil mikrofón. No už je troška silnejšie. A ja si idem nejakú narýchlosť ho postaviť. No dobré, ja sem rýchlo zastrčím tie žirafy a už potom končíme a vydáme ďalšie. Jej, tu skade mám. Ja som tam normálne našiel také úplne pidi žaby. Som moji nevedel, že mám. Čo ešte Dokiaľ? toto tam dávam? Toto tam nedám, toto potom predložím v ďalšom videu. Ten výbeh zo... Ja tam tu iba teraz podávam tie žirafy a... Ja som si teraz pozeral ten scrap, ten scrap plot. Mhm. Mne sa akože ani moc nepáči. No dobre, už teda pomaly končíme. Takže ľudia, až sa vám páčilo toto video, dajte like alebo odber. Dneska vyjde možno ďalšie alebo zajtra a ďakujem, že ste si to pozreli. Tak uvidíme sa na budúce. Čau. Čau.